sa, že by došlo požiarno útoku. Zapojenú, ale trošku sa tam trápime. Pečko by sa... Aj desko na mašinu, aj pečko by stredovisko. Zastavíme ventil alebo mašinu. Zoli, máš robotu. Ešte máme pozapájane. Ešte jednu cečku stredovú. Ľavé prúdavky. Ale ešte skúsime chvíľku počkať, aby sme to zapojili. Tak sa aj stavíme. Ešte stále máš zaseknuté, ale snažili sa, skúsme to dokončiť ešte. A tak sa stalo veľký komplex, to zaslúžilo.